9. september je pamätný deň obetí holokaustu a rasového násilia. Som veľmi rád, že som stál pri zrode zákona, ktorý tento pamätný deň zakotvil. Hoci schvaľovanie tohto zákona nebolo jednoduché, predložil som ho do Národnej rady Slovenskej republiky s tým, že predsa len získa podporu, a to sa nakoniec aj stalo. Odtedy 9. septembra sa nielen tu v Bratislave, ale aj na viacerých miestach na Slovensku stretávajú ľudia, aby si pripomenuli hrôzy, ktoré sa diali počas druhej svetovej vojny, a najmä, aby ľudia zanechali odkaz pre tú najmladšiu generáciu. Som rád, že nejde iba o 9. september, ktorý je stanovený ako pamätný deň, ale chodívame spoločne aj do Popradu v marci, kde bol prvý transport mladých dievčat vyslaný do koncentračného tábora. Bola to moja vláda, ktorá začala práce na výstavbe Múzea holokaustu v Seredi. A dnes je to miesto, ktoré navštevuje veľký počet ľudí a myslím si, že stojí za to vidieť túto expozíciu. Rovnako sme stáli pri veľkom pamätníku v Zvolenie, kde je židovský cintorín, na ďalších a ďalších miestach. Preto pozývam každého, či to je 9. septembra alebo ktorýkoľvek iný deň, aby sme si uctili pamiatku ľudí, našich židovských spoluobčanov, rómskych spoluobčanov a ďalších, ktorí boli obeťami holokaustu.